renomovaný slovenský režisér, ktorý o nej v roku 2008 nakrútil filmovú drámu Bátory. Mojmír? Jura Jakubisko. Zosnulý, fantastický. Monika a Dolné srnie. Čo tam robievaš vo voľnom čase? Trávim čas prevažne so synom a keď večer zaspí, ostane čas na moju záľubu a to je hranie videohier. Hranie videohier? Riskuj! Dnes o 17.15 na Jojke.